Na čomu budú dve vaničky? Nech sa kúpe iba na jednom mieste. Ježi Mária, drahú, stále to isté. Tak bude mať dve vaničky. Jednu bude mať u vás a jednu bude mať u nás. A keď dorastie, tak ju predáš niekomu inému, no. Sergej, je ti lepšie? Je mi lepšie. Sergej, prosím ťa, dones papier a ceruzku. Musíme to spísať, lebo Drahoš je z toho zmetený. Viki, nemáš nejaký papier? Tam. No. Ale zmetené z toho bude nakoniec iba to decko, keď bude mať všetko dvojmo. Ani nebude vedieť, kde má domov. Počúvajte, počúvajte, čo keby sme si dali kávičku a sa upokojíme všetci? Hm? Tak dobre, tak bude mať dva domovy. Lepší ako jeden. Bude hlavne, mať dvojnásobok lásky. Ale prosím ťa, hlavne, aby to nedopadlo tak, že sa o neho budeme trhať. Na to musíme myslieť. Toto čo je? To si písala ty? Čo? Čo? Aha, takže už teraz viem, čo si o mne myslíš. Akože, že ty si myslíš o mne, že som ako klamár, zlodej, opilec, nie? Počkaj, to si kto myslí? To si písal ty, oci? Nie, to si tu čarbal Míša. Asi sa nudil. No, že by Sergej chlastal, tak to všetko ostatné je možno pravda, ale že by si chlastal, Sergej... Oco, buď ticho. Super. Tak aspoň viem, čo si o mne myslíte. Ospravedlňujem sa, že som bol taký bezočivý a arogantný, že som si pomyslel, že mi dovolíte byť otcom svojmu dieťaťu. Sergej. Toto si fakt prehnal. Ale sú tam aj pozitívne veci. Aha, napríklad túto. Je to hĺbkový rozbor Sergejovej osobnosti. Muž a otec, ktorý sa chce oženiť. No, tak to ste teda veľmi dolkneš. Prepáč. Prepáč, je to iba zdrab papiera. Nechcel som uraziť ani teba, ani Sergeja. Drahoš, videl si to? Bežala za ním. Ešte je tu nádej. Myslíš?